rozumočka. S časti mlieka, cukru, a droždia. Pripravím kvások. Mlieko musí byť teplé tak 35 stupňov. Tak ako keby ste malému decku dávali piť. Zasypete múkou a nemiešate. Necháte kysnúť. Ono vám rýchle nakysne. Po vykysnutí pridám zbytok mlieka, vajce, rozmiešanú soľ, tak 2/3, cesto vypracujem roztopené maslo, nie horúce. Cesto spracujem. A dosypem zbytok múky. Nechám kysnúť na teplom mieste. Pred koncom pridám nasekané brusnice, hrozienka, a prikryté na teplom mieste nechám vykysnúť. Keď mi vykyslo cesto, dám ho na olejom potretú dosku rozdelím na tri časti. Každú časť rozdelím znovu na tri časti. Každý takýto diel poprekladám, urobím guličky. Každú túto časť teraz vyvalkám
meso. To a stočím do palčeka. Preložím si ďalší. Natriem si olejom pekáč. A pletence spletiem dokopy, pritlačím a urobím to tak, tak. Na pekáč. Zoberiem si ďalšie tri. Takto. A znovu kraje stlačím, rozdelím a teraz pletiem vrkoč na jednu stranu. Na druhú takto. Tak, tak. Až to pozaplietam do konca. Takto. Priložím tesne k tejto letenke. A teraz ešte jedno vygulené spojíme. Dám dokopy. Popritlačam a znovu jedna strana. Druhá, raz, dva, tri, takto, takto a prenesiem to navrch. Pritlačím, podložím natriem rozšľahaným žltkom s vodou. A nechám kysnúť 30 minút. Keď mi pletenka krásne nakysne, znovu potriem. A dám do rúry upiesť. Rúru som si predhriala na 220 stupňov. Pečiem 10 minút. Po 10 minútach znížim teplotu na 180 stupňov a znovu pečiem 10 minút. Po tých 10 minútach pletenku vyberiem časti, ktoré mi nakysli, znovu natriem posypem mandlami a dám ich znovu do rúry upiecť. Pečiem na 180 stupňov ďalších 10 minút. Vianočku vyberiem. Pečenú preložím na dosku orosím vodou
30 minút, dovtedy potom bude pekne mäkká. Môj vianočkový výtvor. Za 1